Pozývame vás na 15. medzinárodný motozraz sveta motocyklov na Zemplínsku. My vám zahráme 20. augusta. Čaká vás bohatý program, spanilé jazdy, mis mokré tričko a mnoho ďalšie. Všetkých radi privítame na brehoch Zemplínskej Šíravy. My sa na vás tešíme, tak nezabudnite. 20. augusta hráme pre vás. Tisíce motoriek, naša hudba a nezabudnutelná atmosféra. To je motozraz sveta motocyklov.